Vítajte, v tomto videu si predstavíme súťažnú kategóriu Junior Blog v súťaži Junior Internet. Súťažná kategória Junior Blog je určená pre všetkých tých, ktorí tvoria online obsah. Môžu sa prihlásiť aj chlapci, aj dievčatá. Práce, ktoré prihlasujete, môžu byť blogy, napríklad osobné, môžu to byť takisto vlogy, videá na YouTube, to znamená, ak máte už nejaké videá zostrihané, zverejnené, môžete prihlásiť svoj YouTube kanál a takisto môžete prihlásiť aj svoj profil na sociálnej sieti, napríklad na Facebooku, na Instagrame alebo na TikToku. Je dôležité, aby ste tam už mali nejaký obsah, nejaké príspevky, aj nejaké publikum, čiže ide v podstate o vašu takú jedinečnú tvorbu, ktorú zverejňujete. Ďalej si ukážeme konkrétne práce, ktoré boli prihlásené do súťaže Junior Internet v tejto kategórii. Vy sa nimi môžete inšpirovať, ale samozrejme je to na vás, aký projekt máte, aký chcete prihlásiť. Tu máme príklad YouTube kanál, je to školský kanál, kde je zverejnená videotvorba. V podstate sú tu rôzne reportáže, takže aj niečo takéto sa dá prihlásiť do súťaže. Potom tu máme zasa taký informačný portál, ktorý tvoria študenti, sú tu rôzne správy, informácie aj pre verejnosť, takže môže to byť aj takouto formou, článkov a tak ďalej. Potom tu máme taký skôr cestovateľský portál, to znamená nejaké skúsenosti z cestovania, možno odporúčania, rady, v podstate blog zverejnený na webovej stránke. Je dôležité povedať ešte, že v kategórii Junior blog sa nehodnotí ako hlavný v podstate bod technické prevedenie, ale naozaj hodnotí sa kreativita, prevedenie, ten jedinečný obsah, ktorý vy takto zverejňujete. Potom tu máme ďalej YouTube kanál, v podstate influencera Michala, ktorý tu zverejňuje názory na rôzne témy, takže naozaj aj takéto môžete prihlásiť. Máme tu potom nejaký osobný blog Diany, ktorý je na webe, kde píše rôzne články. Máme tu takýto potom verejný denník, ktorý vedie súťažiaca, zverejňuje tu znova nejaké informácie ohľadne choroby cystickej fibrózy. Má tu aj nejakú fotogalériu, takže naozaj je tam všeličo, čo sa dá vložiť a ten obsah odzvlášniť. Potom tu máme takýto blog opäť na webe, zároveň má aj nejaké videá, podcasty prípadne, tie môžete tiež prihlásiť. Máme tu potom Instagramový profil, takže ak máte alebo spravujete nejaký Instagram, tak môžete ho prihlásiť. Samozrejme je potrebné, aby ste tam už mali nejaké príspevky a pracovali s ním, zverejňovali ten obsah, pracovali s publikom a podobne. Potom tu máme Facebookovú stránku, čiže znova zverejňovanie, práca so sociálnymi sieťami aj s publikom, takže toto bol taký príklad prác, ktoré všetky patria do kategórie Junior Blog. Ide o jedinečnú tvorbu, ktorú tvoríte a zverejňujete. Prihlásiť všetky tieto práce môžete na juniorinternet.sk.